Ďakujem za pozvanie. Ja teda asi nejaké múdrosti nepoviem, lebo ja tie systémy vzdelávania až tak nepoznám, skôr ich narúšam a bojujem proti ním. A vlastne ja som sa stal profesorom, som bol pomerne mladý, som asi 36 rokov a ja som ušiel z toho prostredia v takom púde seba záchovy. A takže ja môžem rozprávať skôr o takom neformálnom vzdelávaní, o takom anarchistickom. A tu som si vlastne požičal do toho názvu, že Expect Unexpected, to je taká prednáška, na ktorej som kedysi bol na Singularity University a tam som si vlastne uvedomil to, čo Daniel Butora hovoril, že mnohé zmeny nie sú lineárne, sú exponenciálne. Mimochodom teda som veľmi rád, že som sem prišiel ráno na 9, lebo prvýkrát som videl múdreho ministra, prvýkrát v živote a všetko to, čo Daniel Butora hovoril, tak by som podpísal dvakrát, lebo naozaj to bolo dobre. Tu som si požičal obrázok od Gerda Leonharda a Gerd s nami pracoval na takých futuristických, vizionárskych seminároch a vlastne on tú budúcnosť, ktorú teraz ale vlastne už žijeme, ukazuje ako také tsunami. A vlastne v histórii ľudstva sú vždy také dva typy období. Sú obdobia stabilné a sú obdobia nestabilné, chaotické, prelomové, disruptívne. A my teda žijeme, ja vravím, že našťastie teraz to disruptívne obdobie, kedy sa rodí, ja vravím, že nový svet. A samozrejme ten nový svet väčšinou očakávame, že bude lepší, ale ono to môže skončiť nakoniec aj kolapsom. Takže vždycky máme dve trajektórie. Tá, že tá spoločnosť sa dostane na vyššiu úroveň, ale niekedy sa môže stať, že sa dostane aj na nižšiu. No a to všetko, čo sa deje, tak sú samozrejme technológie, ktoré nastupujú. Bude tu panelová diskusia o umelej inteligencii, ale je tu migrácia, je tu oteplovanie Zeme, je tu podľa mňa v Európe pandémia osamelosti a Daniel Butora to naznačil tými nepotrebnými ľuďmi, tú irrelevanciou od Harariho a toto považujem za veľký problém, keď 25% ľudí v Európskej únii trpí osamelosťou, nepotrebnosťou, čo je obrovské číslo v tak vyspelej časti sveta. A potom samozrejme nejaké také udalosti, ktoré Nassim Taleb označuje za čierne labute, že tá udalosť je veľmi nepravdepodobná, stane sa a jej následky sú veľké a to sú rôzne veci typu napríklad vojna na Ukrajine a všetky tie následky. Takže k tomu neformálnemu vzdelávaniu, kde som ja, alebo môžem s vami zdieľať nejaké skúsenosti, tým, že som bol teda dlhšie v Nemecku a robil som dlho vlastne skôr celý život so spoločnosťou Fraunhofer a Fraunhofer je najväčšia spoločnosť na aplikovaný výskum a vždy pri nejakej veľkej univerzite, tak som vlastne videl takéto prepájanie, že keď niečo na univerzite vymyslia, ako sa to prototypuje, ako môže vzniknúť z toho spin-off. A my sme vtedy vyvíjali software, naši kolegovia v Erlangene vymysleli MP3, tiež nevedeli, na čo to ešte bude a videli sme, čo to všetko spôsobil. Takže keď sa to tu zmenilo, myslím politicky, tak sme založili, myslím, že sme boli prví na svete, Fraunhofer, IPA Slovakia. IPA je vlastne ten inštitút v Stuttgarte, kde som pracoval. A potom sme vlastne s touto značkou robili neformálne vzdelávanie pre firmy. Boli to hlavne nemecké firmy, ktoré tu vtedy prichádzali, bavíme sa o konci 90. rokov. A tie nemecké firmy videli určitý deficit vo vzdelaní tých ľudí, ktorí tam pracovali. A my sme vtedy založili 2 študijné obory, úplne neformálne, neakreditované. Jeden sa volal Master of Industrial Engineering, kde ja som priemyselný inžinier, takže mi to bolo blízke. A druhý bol také, že Meisterschule, sme to s nemeckými kolegami definovali, pretože nemecké firmy videli obrovský problém vo vzdelaní majstrov, a hlavne im chýbali tie soft skills, o ktorých tu dnes už bola reč, a tie schopnosti riešiť problémy. A keď sme chodili do Toyoty, do Fordu a do tých zahraničných firiem, tak sme videli, že tá rola majstrov tam bola absolútne kľúčová v tých výrobných procesoch. No takže my sme sa živili možno vyše 20 rokov takýmito vzdelávaniami. Dodnes to beží, čiže tá škola majstrov beží, to master štúdium beží. Štát nám na to nedal ani korunu, ani euro, ani sme to nechceli. A keď mnohí ľudia pláču, že vzdelávanie stojí veľa peňazí a že na to peniaze nie sú, tak my sme na tom vzdelávaní, som si to tak teraz počítal cez prestávku, zarobili asi 15 miliónov eur na týchto 2 typoch kurzov.
Potom som nejak sa začal zaoberať domácimi podnikateľmi. Nechcem povedať, že by mi Volkswagen nevoňal, ale som si začal uvedomovať, že my máme aj domácich podnikateľov, domáce firmy. A to ma začalo baviť viac, tak sme založili podnikateľskú univerzitu. Tá podnikateľská univerzita beží už asi 12 rokov a tam študujú majitelia firiem. Teraz už tam posielajú svojich synov alebo nejakých nástupcov. Nemáme campus, študuje sa vo firmách. V podstate sme všetky firmy vymietli od Esetu až po Linet v západných Čechách. Takže všetky tie firmy, ktoré na Slovensku v Čechách vznikli, tak nejakým spôsobom sa do toho postupne zapájali. No a vlastne ja sa tak niekedy smiem, že namiesto skúšky a zápočtu my tí účastníci majú doniesť výsledovku a my teda tej školy, ktorá trvá 2 roky, očakávame, že on zlepší ten svoj biznis. Hej. A riešime tam v podstate biznis modely týchto firiem. Keď sme začali vzdelávať, alebo ani by som to vzdelávaním možno nenazval, pracovať s týmito podnikateľmi, tak sme sa tak skamarátili, vznikla tak silná skupina ľudí, je to už možno vyše, možno 300 ľudí dnes, že sme si povedali, že založme Inováto. A Inováto je pre mňa taký malý Fraunhofer, kde sme dali asi po 15 000 eur každý z nás, a založili sme také združenie na inovácie, pretože sme mali potrebu zdieľať zdroje. To znamená, my dnes vieme zdieľať zariadenia, vieme výrobné zariadenia, roboty, znalosti. Máme tam veľké firmy typu Švec Group, ktorá už má 500 ľudí, ale máme tam malé firmy typu Grizzly, Babeta, Neseda, Spinbotics. To sú chlapci, ktorí rozbiehajú biznis a my im chceme pomôcť v Inováte tým, že im poskytneme nejaký, nechcem nazvať inkubátor, všetky tie slova už boli diskreditované, tak nejaké zázemie, že oni potrebujú technológov, konštruktérov, prístup k nejakým moderným zariadeniam a jednoducho na to nemajú. A práve pre týchto ľudí teraz pripravujeme taký projekt veľký, že modulár mikrofactory, že chceli by sme vyvíjať také malé modulárne mikrofabriky, ktoré by sa dali prenajímať. Takže takto vzniklo aj Inováto, kde už sme troška ďalej, že to vzdelávanie sme posunuli do oblasti, že vyvíjame spolu produkty a biznisy a do tých biznisov potom aj investujeme. No a popri tom vzniklo niečo, čo sa volá cesty k podnikaniu a to som stretol takú frustrovanú učiteľku, ktorá chcela zmeniť školu. Ja keď vidím ľudí, čo chcú zmeniť školu a školstvo, tak mi je vždycky strašne ľúto. A keď idem okolo väzenia a školy, tak mi je ľúto tých, čo tam sedia. A musím povedať, že v tých školách ešte viac. A táto pani už bola v rokoch, už to nebola jaká juniorka. A ja jej vravím, Renáta, založ si občianske združenie, na škole to aj tak nepresadíš. Tak si založila združenie Cesty k podnikaniu, potom sa k nej pridávali podnikatelia, rodičia detí, aj ďalší učitelia. A dnes už v Žiline fungujú celkom fajn, že organizujú také kempy pre deti, podnikateľské kempy. Ja to slovo podnikateľ vnímam, že podnikateľ nemusí mať dičo alebo ezeročku. Podnikateľ je človek, ktorý má proaktívny prístup k životu. Záleží mu na tom, aby rozpoznal svoj talent a nejako rozvinul ten svoj potenciál a s tým talentom vytvoril úžitok. Pre druhých, nie pre seba. Hlavne pre druhých. No a toto sa snažíme s tými deťmi robiť. Teda snažíme, ja im tam len tak vypomáham, ale sa veľmi teším, že títo pani učiteľky si to zosvojili. A to je vlastne učenie podnikateľov podnikaniu detí. Sú tam kempiky a kempy. A už som do toho, už tam aj Dano Hevier chodí, aj ďalší ľudia, ktorí tomuto veľmi fandia. No a potom ešte vznikol 5. vzdelávací systém. Tam nám študujú ľudia, čo prišli z basy, z detského domova a z ulice. A tých máme asi 720, týchto ľudí. Väčšinou teda ich treba zbaviť, my vieme, že ich treba nejaké návyky naučiť, ich treba najprv zbaviť zlozvykov, aby sa netriasli, aby nepili, treba ich odvšívaviť niektorých a tak ďalej. A tých tam máme 720 a tých zamestnancov asi 130. A z tých 130 myslím, že polovička sú bývalí klienti, ktorí sa tam preškolujú na kuchárov, na remeselníkov, alebo sa vracajú k tomu pôvodnému povolaniu, na ktoré na tej ulici nejako zabudli. A máme tam terapeutov, čiže oni si robia školy terapeutov. A zase by som povedal, že našim najväčším protivníkom v tomto dobrom pastierovi je štát, ktorí keď idú ku nám, tak my sa schovávame a proste utekáme.
A vlastne náš najväčší problém je, že pomáhame na čierno. A teraz sme tam založili tú Akadémiu dobrého pastiera a tam vlastne dochádza k takému prepájaniu podnikateľov a týchto chudobných podnikateľov, lebo my tiež podnikáme, my kúpime vždy nejaký starý dom. V Lani sme kúpili od Slovenských železníc za 130 000 eur takú zruinovanú kultúrnu pamiatku alebo také rekreačné stredisko na Vricku a sme si to opravili. Už tam máme asi 40 ľudí, čiže keď niekto niečo nepotrebuje, tak väčšinou to dá nám. A vlastne vzniklo také prepojenie bohatých a chudobných, čiže Dobrý pastier je dnes jedna taká obrovská recyklačná dielňa, lebo pre nás je vlastne, pre nás je to, čo niekto vyhadzuje z potravinovej banky, alebo starý nábytok, alebo staré autá, tak my si to opravíme, my to zrekonštruujeme, alebo staré domy. A my vlastne, pre nás je to terapia. Čiže práca pre našich ľudí je terapia a tá práca je určitou formou toho prijatia, pretože tak, jak Daniel Butora hovoril, že nepotrebnosť je horšie ako vykorisťovanie, my to na tých ľuďoch vidíme, že to prijatie, tá láska a tá šanca, že byť znova dobrým, byť znova užitočným, tá je neskutočne pre týchto ľudí dôležitá a liečivá. Zrovna tento víkend sme oslavovali jednu pani, tam má 100 rokov. Tak máme tam najstaršiu, máme 100-ročnú a najmladších máme takých 80-ročných. Tá pani 100-ročná sa neprepíla do takého veku, tá je tam preto, že už je stará a nikoho nemá. Môj profesor, ktorý ma učil, sa volá Milan Zelený, on je z New Yorku, učil na Fordham University a Milan ma učil o relokalizácii ešte v dobe, keď sme tomu nerozumeli a vysvetľoval mi vlastne, že ten svet je globálny tým dátovým prepojením, tými systémami a videli sme to aj počas covidu, že tí lekári, tí experti sa vedia spojiť celosvetovo a niečo spolu vymyslieť, ale tie aktivity musíme robiť lokálne, že čím je niečo centralizovanejšie, tak týmto menej funguje a ja si myslím, že najväčší problém slovenského štátu je, že je tak centralizovaný, že neverí svojim občanom a že tí úradníci sa v podstate množia ako metastázy, že to vlastne je niečo neuveriteľné. A vlastne tá decentralizácia je veľmi dôležitá. No a relokalizácia znamená, že my budeme vyrábať, poskytovať služby viac lokálne a globálne budeme ťažiť to know-how, znalosti, pretože tie sú viac menej dneska už digitalizované a nepotrebujeme na to nejaké kontajnery a nejaké sklady. No a ja si myslím, že toto je jedna z vecí, na ktorú budeme musieť pripraviť ľudí, aby nečakali, že nejaký minister alebo nejaký komisár zmení ich život v tom regióne. Ten pohyb musí ísť z tých regiónov. Takže keby som mal zhrnúť, a nechcem tu konkurovať Danielovi Butorovi, čo my považujeme vo vzdelávaní za také kľúčové veci, tak prvá je, že tu máme dve skupiny ľudí. Sú tí, ktorých tie technológie vyniesú hore, to sú tie AI experti, robotickí experti a to sú ľudia naozaj, ktorí budú zarábať veľa a bude ich stále nedostatok, ale vždycky sú tu aj lúzri, ktorých tá transformácia zmetie a to sú tí ľudia, ktorí majú povedzme vyšší vek ako ja, tým technológiám sa nevedia prispôsobiť napriek tým školeniam všelijakým, čo tu chystajú. A jednoducho budú strátení v tom svete a treba ich nejakým spôsobom integrovať, nechcem povedať, že formou dobrého pastiera, ale nejakou takouto komunitnou formou treba im dať užitočnosť, nejakú formu práce primeranej ich veku a toto. Potom je tu téma globalizácia, relokalizácia. Globalizácia narazila na svoje hranice, tí logistické reťazce skolabovali a veľká časť výroby sa relokalizuje do Európy a toto sú veci, ktoré budeme musieť riešiť. Podnikateľstvo, už som hovoril, ak teda by som mal povedať, čo je povolanie budúcnosti, to calling, v zmysle to calling, že tak to je to podnikateľstvo ako prístup k životu, ten proaktívny prístup k životu. Osamelosť, vylúčenosť, podľa mňa veľká téma a myslím si, že na toto by sme sa mali začať tiež zameriavať. Dezorientácia v zložitom svete, ja mám niekedy pocit, že žijem v krajine úplných debilov, že keď človek vidí, že tu ľudia dokážu protestovať proti plagátu z nejakého divadla, demonštrovať, že to človek nechápe, že čomu všetkému ľudia uveria a ako sa dokážu. A s tým treba niečo robiť a tu by som teda videl, že naozaj by bolo dobre nejako pôsobiť, aby tí ľudia neblbli úplne a nemysleli si, že tu Američania so Sorošom na nás sípu nejaké covidy z lietadiel. To, čo povedal Daniel Butora, si myslím, že
že je dôležité, že ja vzdelávanie vnímam viac ako školstvo a ja si myslím, že vzdelávanie nie je príprava na profesiu, to je jedno, či je to montáž auta alebo niečo, vzdelávanie je príprava na život a to je oveľa viac ako nejaká pracovná pozícia. Mimochodom, mladí ľudia z tých posledných generácií vôbec nebudú chcieť byť zamestnaní, oni budú robiť ako freelanceri, budú mať veľa rôznych projektov, na ktorých budú robiť paralelne, či oni sa nám na naše zamestnania, na ktorých sa snažíme pripraviť, vykašľú. No a vzdelávanie nie je iba úloha školstva, to som neodpísal od pána ministra, ale ja si myslím, že tam treba zapojiť aj rodičov, podnikateľov a ďalších. Už tu bola dneska téma na začiatku Waterfall versus Agile. To, že žijeme v tom svete, ktorý sa ťažko predvídá, tak všetky best practices sú nám k ničomu, tak ako sú nám k ničomu rôzne case studies, pretože to, čo bolo, už nebude. To znamená, my musíme ľudí učiť z toho waterfall sveta, ten agile, a dneska to už tiež povedal minister, že to je riskovanie, to je experimentovanie, to je skúšanie, hej, to sú metódy prvého kroku, hej, skrámy, sprinty a tak ďalej a tak ďalej. Takže naučiť niekoho, že ako to bolo a snažiť sa to použiť na ten nový svet, radšej ho netreba učiť nič. Takže ten spôsob výučby, ale obsah výučby, nie že bude, on už je diametrálne odlišný, jak bol v minulosti. V tom svete novom ja sa snažím teda používať prístup 3P a to prvé P je, že pozoruj, čiže jeden z kľúčových faktorov, my potrebujeme empatiu. My potrebujeme deti naučiť empatiu, aby videli toho chudáka na ulici a neprekročili ho, aby videli ten bordel v tej nemocnici, že tam čakajú ľudia v rade a že to sa dá riešiť, keby tí doktori uvedomili si, že ten počítač to nie je písací stroj a že to sa dá aj objednávať elektronicky a zdvihli občas telefón. To znamená pozorovať ten svet a vedieť popísať tie problémy, ktoré tam sú. Pochopiť, prečo tie problémy vznikajú a porozumieť tomu, že čo by sa mohlo stať, keby sme mali napríklad krajinu plynulých tokov, lebo ja som z toho odvetvia continuous flow, tak si predstavte, že keď sme mali krajinu plynulých tokov, nemocnica Bory sa o to snaží, tak by sme nemali úplatky, nemali by sme korupciu. Možno aj ten úradník by bol spokojnejší, lebo by mu nikto nenadával. A samozrejme klient by bol spokojný, lebo by nečakal. No a potom podnikne akciu. Ja si myslím, že toto je najväčší problém nášho školstva, ale nielen nášho, ale celosvetového, že my máme strašne veľa takých, že smart ľudí, ktorí vedia prezentovať, rozprávať, písať všelijaké vízie, robiť keynote prednášky, ale akurát nič neurobia. Čiže my potrebujeme akciu. A akcia má priniesť výsledok. Keď za mnou chodia rôzni inovátori, že ja mám taký nápad, čo mám urobiť. Oni strč si ho za klobúk, lebo s nápadom môžeš jednu jedinú vec urobiť, hej, realizovať ho. Potom príde ďalší, že ako začať. No začni. Hej, začni. A my to strašne moc komplikujeme a niekedy mám pocit, že čím viac niekto študuje, tým je hlúpejší. Pretože sa zamoce do tých všelakých múdrostí a začne to rozprávať, opakovať a nič neurobí. A potom ide na ďalšie školenie, na ďalšiu konferenciu a tak ďalej. My sa snažíme teda vytvoriť nejaký formu vzdelávania podľa Baťu. Tá forma vzdelávania je, že my sme si rozdelili človeka na nejaké 4 sekcie, aj keď to nie je správne, lebo človek je holistická celistvá bytosť, ale snažíme sa riešiť EQ, dneska tu už bola o tom reč, a to je vzťah k sebe, vzťah k druhým. A potom je tam IQ, nie v zmysle, že by sme chceli dvíhať nejakú IQ, to som už rezignoval na Slovensku, ale ako sa učiť. Ako sa učiť a ako sa odúčať, nejaké zlozvyky. A potom sú tam ďalšie dve veci, že ako dať tomu celému zmysel, pretože tí mladí ľudia ich už nemotivujú peniaze alebo nejaké pochvaly, oni chcú hľadať zmysel. Ja si myslím, že stále viac bude tých žltých firiem, čo tu boli ukázané dnes. No a potom je tam to telo, ani nie v zmysle akože byť telesne zdatný, ale vedieť prekonávať prekážky, mať rezilienciu a mať niečo, čo ja volám antikrehkosť, to znamená vychádzať z problémov, z kríz, z ťažkostí posilnený. No a potom máme 4 semestre toho vzdelávania, ten prvý je zameraný na seba. Baťa vravel, keď si ty slabý, tak ako chceš, nemôžeš dať to, čo nemáš. Keď ty nemáš, Baťa nechcel vzdychačov, celé Slovensko je plné vzdychačov, my vzdycháme,
až do volie, potom čakáme, že sa niečo zmení a potom 24 roky zdýcháme, namiesto toho sme niečo urobili. Ja si vôbec nemyslím, že sa voľbami niečo mení. Čiže prvá vec je ja, druhá vec je my, že keď už si ty silný, keď už ty vieš proaktívne pôsobiť okolo seba, tak začneš meniť svoju rodinu alebo tých najbližších, potom môžeš meniť firmu a stať sa nejakým inovátorom a potom by si mohol ísť do verejnej správy a meniť dedinu, alebo obec, alebo región, alebo ministerstvo radšej nepoužijem, tam neviem. Čiže zlepšujeme ten svet. A tu mám ešte jeden obrázok od Gerda a to je také, že keď počujem to, že digital skills, tak sa premýšľam, že či ma niekto učil niekedy ovládať gramofón alebo vymieňať kazetovom magnetofóne tú kazetu, alebo či ma niekto učil zapínať televízor. Proste pre mňa je digitálna technika, ja som síce starý, ale ja už som sa dostal na škole k tomu a ja som nikdy nepotreboval nejaké digital skills, proste tak, jak som si sadol do auta na bicykel, tak to proste človek používal a čo na tom sa ideme učiť, hej. Takže ja si myslím, že my sa ani tak nepotrebujeme učiť technológie, my sa potrebujeme vrátiť k sebe a učiť sa to, čo to znamená byť človekom. Čo to znamená byť človekom, aby sme sa na tie technológie nepodobali. Aby sme neboli jak psychopati, roboti, aby sme naozaj videli v druhom človeku človeka a aby sme mali empatiu, aby sme vedeli slúžiť, pretože aj v biznise nie je slovo kľúčové zarábať. V biznise je kľúčové slovo slúžiť. A najskôr musím vedieť komu, to je môj zákazník, a potom musím vedieť ako. A na to, aby som to pochopil, musím mať nejakú mieru empatie. Takže toto si myslím, že je dosť dôležité. No a čo si myslím, že by sme mali začať robiť, je, že podporme, čo už funguje. Ja sa niekedy taký smutný z toho, že Vlado Maslák dobrého pastiera buduje, 17 rokov a vedel by možno vyškoliť nejakých ďalších ľudí, už tam zopár mladých prišlo, niečo sa naučili. Spolupracujeme s Rudom Tomom a s Jankom Tomovou, to sú dvaja manželia, čo 35 rokov robia s Romami, postavili školy, už majú aj gymnázium a robia to super. No a my im zháňame nejaký plech na strechu, na prasačine, my im zháňame starý autobus a ja hovorím, prečo im to nezháňa štát? Prečo ten štát im toto nedá? Prečo tých ľudí, čo to dole robia s obrovským nasadením a robí to 10 ročia a má výsledky, že vlastne kradne deti z osobitných škôl, rómske deti a snaží sa ich dostať do škôl, snaží sa, aby zmaturovali, niektoré išli na vysoké školy a proste furt chodíš obrať. 30 rokov. Musíme prepojiť tie svety. Ja si myslím, že to nadávanie na školy nie je dobré, lebo my musíme so školami prepojiť rodičov, tých miestnych podnikateľov a všetky tie projekty by mali ísť dole a nie z hora. Ja nechápem, že keď niekto sedí na pláne obnovy alebo niekde hore, že prečo si hneď myslí, že je nejaký vševed a že chce riadiť Zemegulu. Ja si myslím, že tí ľudia v tých regiónoch tomu rozumejú lepšie a bolo by dobré ísť odtiaľ. No, takže ten svet vzdelávania musíme meniť z rodín, z firiem a z komunít, v ktorých žijeme a pracujeme. To je môj názor. No a na záver mňa tu tie dámy ma tu pozývali, že aby som nenadával, tak upozornili, že tu budú všakí papaláši, ale oni už asi aj odišli, tak ja nie som nadávač. Ja si myslím, že žijeme v nádhernej dobe. Fakt nádhernej dobe, lebo vidíme tie premeny a tak jak Baťa, keď mal interviu vo firme, tak sa toho uchádzača spýtali nejaké 3 vety a on povedal, že ani sa nepýtajte, to je hrozné, tak napísali na spodu, že zdýchač neberem. Tak ja si myslím, že ja mám ambíciu v tom vzdelávaní, že premeniť zdýchačov na nejakých normálnych ľudí. S Vladom Šuchom z Európskej komisie sme sa tak o tom bavili a on to tak nazval, že opravári spoločnosti, že sú ľudia, ktorí opravávajú spoločnosť. Veľa som ich dole našiel, z tých regiónov. Potom sú ľudia, čo kazia spoločnosť a bohužiaľ veľa som ich hore našiel. Takže ja mám takúto ambíciu, že pokúsiť sa v tom vzdelávaní premeniť tých vzdychačov a nadávačov na ľudí, ktorí ten svet vidia pozitívne. Ale nemyslím tak, ako Butora povedal, že však všetko je dobré, ale vedia premeniť problémy na príležitosti a tešia sa z toho, že môžu prekonávať prekážky a riešiť veci, ktoré tu máme. Takže toľko z mojej strany. Dúfam, že som vás nejako s tým neotravoval a nenatiahol ten čas príliš. Tak ďakujem.